Dobrý deň, priatelia. Volám sa Igor Štol a som šachový veľmajster. V spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorými sa budem usilovať podľa svojho vedomia a svedomia, čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu a občas si teda neodpustím nejaký taký mentorsko-profesorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že aj teraz sa aspoň trochu pobavíte. Určite to nebude o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš rôznorodý a bohatý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Dodám ešte, že tieto videá nevznikli všetky naraz, ale postupne, tak ako sú zverejňované na YouTube. Preto nás aj teší váš záujem, poznámky či pripomienky. Pokúsim sa na ne aj reagovať, tým vlastne formu či dokonca aj obsah nasledujúcich klipov môžete sami priamo ovplyvniť. Iste ste si všimli, že vo videách vždy ukazujem a komentujem jednu partiu. Je to preto, lebo podľa mňa práve partie majstrov v ich celosti sú najlepším študijným materiálom. Môžeme sa poučiť z ich hry nielen v momentoch, ktoré sú relevantné pre práve rozoberanú tému, ale dokonca aj z chýb, ktorých sa dopustili. Čiže ak vás povedzme po zhliadnutí prvého alebo druhého videa z niektorej témy napadne dobrý ilustračný príklad, kľudne to napíšte do komentov. Našou siedmou záverečnou témou bude zbytočne sa neponáhľajte. Pozície a situácie, ktoré nám vznikajú na šachovnici, môžeme klasifikovať z rôznych hľadísk. A jedným z nich je aj to, či majú tempový charakter a akú úlohu hrá v nich čas. Pokiaľ sú figúry v bezprostrednom kontakte, pričom obe strany realizujú vlastné agresívne plány, tak váhavosť nemá miesto. Ten, kto príde prv, väčšinou slaví úspech. Možným príkladom sú pozície s vzájomnými útokmi pri rôznych rošádach alebo ostré koncovky s voľnými pešiakmi na oboch stranách. Vtedy sa spravidla snažíme súpera jednoducho predbehnúť v realizácii našich plánov. Ale existujú aj pozície iného typu. Také, v ktorých ešte nedošlo k priamému kontaktu síl. Obe strany manévrujú, pôsobnosť figur obmedzujú pešiakové reťazce. A práve tu sa netreba zbytočne náhliť a uplatní sa princíp, ktorému sa budeme venovať. Pokojné, metodické a plánovité zosilovanie pozície je úzko spojené aj s predchádzajúcou témou hromadenia malých výhod a myslím, že viaceré príklady, ktoré si ukážeme, sa dali použiť aj v 6. kvartete videí, prípadne aj naopak. Vylepšovanie pozície a stupňovanie výhod uvidíte aj v nasledujúcich klipoch. Hlavným rozdielom oproti tej 6. bude práve to plynutie šachového času. V prvom príklade si predstavíme patriarchu sovietskej šachovej školy Michaila Botvinnika a uvidíme, ako postupne, krok za krokom, doslova step by step, realizoval svoju pozičnú prevahu skoro 90 ťahov. Ďalšie ilustratívne partie budú predsa len trochu iné, aktívna strana sa v nich bude snažiť vyťažiť z pozície maximum a jedným z cieľov takého nenáhlivého pokojného manevrovania bude aj snaha zneistiť a zmiasť brániaceho sa súpera. Povieme si čosi aj o paradoxe minimálnej výhody, ale teraz poďme už na partiu Botvinnik Novotelnov, ktorá sa hrala na šampionáte Sovietskeho zväzu v roku 1951. No, Botvinnik už vtedy bol majstrom sveta a mal za sebou aj prvú úspešnú obhajobu titulu v roku 1951, ale skôr v tomto roku hral zápas s Bronsteinom, ktorý skončil 12-12 a Botvinnikovi sa podarilo obhájiť titul majstra sveta. Pravda, v tom šampionáte sovietskom sa mu príliš nedarilo. Skončil teda až na 5. mieste, vyhral myslím vtedy Keres, ale Botvinnik tam zohral zo pár takých, by som povedal, modelových partií a toto je jedna z nich. Hrala sa Nimcovičová indická a Botvinnik tu bielými dôsledne hrával vlastne Rubinsteinov systém, ktorý spopularizoval a vlastne dlhú dobu sa stal vlastne hlavným
variantom, hlavnou zbraňou proti Nimcovičke, E3. No. A Novotelnosť zahral B6. No. To je ťah, ktorý hral aj Bronštajn s Botvinnikom v tom nedávno skončenom zápase o titul. Dnes sa najviac hráva krátka rošáda, to je najpružnejšie pokračovanie. Čierny si ponecháva otvorené všetky možnosti hrať v centre, D5, C5. No, B6, ale tiež aj dnes sa občas vyskytuje B6 a nedá sa povedať, že by to bolo vyvratené, ale je to proste subvariant. No, nie je to hlavné pokračovanie. No, Botvinnik zahral v Rubinsteinovom duchu jazdec E2. Čiže biely vlastne kryje toho svojho jazdca na C3. No a po A3 už samozrejme, ak čierny vymení na C3, tak už nebude brať pešiakom, ale vezme jazdcom. No, prišlo strelca A6, A3. A Novotelnosť si toho strelca sa rozhodol sa ponechať. Proste nevymenil na C3 a zahral strelec E7. To je ťah, ktorý, pozriem sa, samozrejme aj strelec bere C3 sa hráva, o niečo viacej sa predsa len hráva strelec bere C3, tak je to asi dané tým, že v otvorení hraje veľkú úlohu čas. No. Ale na druhej strane zase bielý získava určitý trvalý faktor, to je tá dvojica strelcov. Strelec E7 zase má lepšie výsledky o niečo. No. A Botvinnik zahral jazdec F4. No, to bolo niečo nové oproti zápasu s Bronštajnom. V jednej partii proti Bronštajnovi zahral jazdec G3, na to čierny tiež pokračoval D5. A Botvinnik nezískal prevahu z otvorenia. Práve naopak. Tu nám má čierny pohodlnú pozíciu a postupne nakoniec sa dostal Botvinnik pod tlak, super ho prehral. No, spravíme si teda ešte pár ťahov. Bronštajn to hral celkom vynaliezavo, tú partiu. Proste neponáhla sa ani z rošádov, zamedzuje jazdec F5. Teraz až urobil rošádo, nastúpil na kráľovskom krídle, kde čierny má predpoklady hry. Jazdec F4, A5 obmedzuje možnosti bieleho na dámskom krídle. Tak, do zásoby kryje bod C7, aby nemal problémy a mohol teda, aby uvoľnil ruky jazdcovi a pole pre jazdca, ktorý tiež prechádza na kráľovské krídlo. No a teraz teda ten čierny dáma E6, jazdec G6, H3, F5. No. Tu má možnosti aktívnej hry predovšetkým čierny, Botvinnik túto partiu aj prehral. A už v tejto pozícii teda stojí čierny veľmi príjemne, má priestorovú prevahu a nie je veľmi jasné, kde má hľadať biely nejakú konkrétnu hru. Tak v našej partii teda sa stalo jazdec F4, no a aj na to zareagoval Novotelnou ťahom D5, ktorý je pochopiteľný logicky. Čierny chce sa zúčastniť boja o centrum, nechce dať bielemu voľnú ruku. No, Botvinnikovi táto pozícia vznikla skôr v tomto šampionáte Sovietskeho zväzu, myslím, že to bolo v jednom z prvých kôl. Mu zahral Mojsejev, mu zahral rošádu. No a na to pravda najsilnejšie pokračovanie je E4. Bielý prijíma výzvu obsadiť centrum. Ukážeme si ešte pár ďalších ťahov. D6 teraz môže strelec na D3, to je aktívnejšie, ale aj strelec E2 je celkom priateľné za bielého. Po dokončení vývinu bielý prekročí demarkačnú čiaru a vznikne pozícia, v ktorej má výhodu, v ktorej má priestorovú prevahu. No, má lepšieho strelca v porovnaní s čiernym. Čierny sa aj oslabil na dámskom krídle, no po jazdec C5 prišlo jazdec B4, ten jazdec smeruje na C6. Tam sa síce veľmi dlho neudržal, ale tie diery na tých bielých poliach dávajú bielemu trvalú prevahu. Toto je partia Reševsky-Bisguer, ktorá sa hrala v New Yorku v 57. roku, čiže neskôr ako táto náša. Nakoniec skončila výhrou čierneho, teda, ale v tejto pozícii ešte prevaha je jednoznačne na strane bieleho. No. Botvinnik s Mojsejevom to hral inak, ale toto E4 je
je najsilnejšie pokračovanie. No. Botvinnik zahral B4, no ukážeme si ešte pár ťahov aj z tej partie. Tu Botvinnik tiež pekne celisto strategicky vyhral, ale z otvorenia nezískal prevahu. No, po výmene na D5, strelec B2, čierny aktivizoval svoje síly ťahom CE5. No. Tak principiálne je asi zobrať ampasant, ale tam čierny bude mať slušnú figurovú hru. Tak teda Botvinnik dopustil takúto blokádu. Tu na niekedy asi mal predsa len vymeniť na A6. A tým by si vlastne otvoril by si B-stupec a ten pešiak B6 by sa mohol stať nejakým terčom proste útoku bieleho. No, on zahral strelec A3 a došlo k blokáde. Táto pozícia ako Botvinnik ju síce považoval za jasne lepšiu pre bieleho, no a on tiež podobne ako uvidíme aj v tejto partii, on podobne ako Rubinstein, on ľúbil akože meniť dámy, cítil sa veľmi silný v technických pozíciách, aj skutočne bol, ale konkrétne tu s tým Mojsejom, keby Mojsejov zareagoval presne, proste obsadí priestor na kráľovskom krídle, tu má čierny plnohodnotnú pozíciu. Tu si nemá v celku na čo sťažovať, a tá hra je zhruba vyrovnaná. No. Ale vrátime sa teda k našej partii, kde miesto rošady čierny okamžite obsadil centrum. No a Botvinnik zahral B3. To je ťah, ktorý už potom neopakoval. Tu naozaj vznikne také napätie v centre, ale čierny mohol z neho vyťažiť prinajmenšom pohodlné vyrovnanie. Principiálnejšie a viacej sa hrálo potom, aj Botvinnik to hral neskôr, v zápase o titul majstra sveta s osmyslom je C krát D5. Strelec F1, kráľ F1, ebere D5, no a tu práve Botvinnik teda prišiel s ťahom G4. Si pripravil na smyslova takýto krídelný úder. Smyslov nereagoval dobre. Zahral teda C6, to je dosť pasívne. Tu bielý má proste šance na útok, v prípade krátkej rošady má šance na útok na kráľovskom krídle. Tak smyslov pokračoval strelec D6 a bielý otvoril centrum. No, tie šance na útok nikam nezmizli, teraz prišlo H5, veža E8, jazdec D6, veža E6, D5, čierna pozícia sa rozpadá. No, tuto už smyslov považoval za nutné obetovať kvalitu, zahral veža berie D6, no ale partiu už nezachránil. No. Pomerne rýchlo sa ukázalo, že aj proti tomuto existuje celku účinná protizbraň. Tu najlepšie za čierneho je proste reagovať aktívne. Okamžite sa brániť plánom bieleho, najsilnejší ťah je G5. Bez ohľadu na to, že to tiež oslabuje teda to kráľovské krídlo. Hneď v tom istom roku hral Pachman proti Filipovi. V roku 1954, tak ako sa hral aj zápas Botvinnik smyslov, tak zahral tento ťah G5, jazdec D3, H5. No tu má čierny dostatočnú protihru. No. Ani bielý kráľ nestojí ideálne, ani čierny, ale čierny má aktívne figury, dostane ich postupne do hry, dáma F3, dáma C8, H3, jazdec BD7. No a pozícia je zhruba vyrovnaná, táto partia aj skončila remízou. No, neskôr teda začali už experimentovať aj s ťahom jazdec H5, myslím, že to hrali viacej ako jazdec D3. No ale aj po jazdec H5, jazdec krát H5, GH5 a teraz čierny hraje väčšinou C6. Vzniká taká ostrá pozícia s obojstrannými šancami. No, nedá sa tu hovoriť o nejakej jasnej výhode bieleho. To B3 je také zdržanlivejšie. No, prišla rošáda. No a teraz možno bielý mal zahrať strelec E2. To nie je ešte také úplne jasné, že či ten strelec na B2 bude musieť ísť, či tam naozaj patrí. Za istých okolností, pravda, bielý môže toho strelca uplatniť aj iným spôsobom. Strelec B2 ale je logický ťah. No. Na to reagoval novotelnou ťahom C6. No toto sa mi už tak príliš neľúbi. Sa mi to zdá také, prečo vlastne to čierny potrebuje hrať.
No, niekedy v budúcnosti čierny by sa možno rád dostal postupu C5, to s tým je zatiaľ problém, pretože ten bod D5 je pod útokom, to ešte okamžite nejde. Ale C5 by som rád zahral na jeden krát, alebo nejak inak sa aktivizoval v centre. No, dá sa napríklad zobrať na C4. No, po bebere C4 dám jazdec D7, no a na strelec E2 ideme E5. Tu sa dostane protihre čierny. No, strelec bere C4 je asi silnejšie, proste urobím vývinový ťah, no ale tu čierny môže aj ustúpiť strelcom a po rošade zahrať CD6. Kontroluje pole E4, pomerne hladko dokončí vývin. Jazdec smeruje na D7. Môžeme si tam načrtnúť nejakých pár ťahov, čo čierny urobí. Potom zahrá A6, B5, C5. No. Má proste predpoklady neutralizovať nejakú iniciatívu bieleho a vyrovnať hry. No, ale dá sa aj vziať a tuto znovu po jazde C6, rošada E5 sa dostane k protihre v centre. Alebo teda môžem hrať aj na dámskom krídle jazdec A5, bielý teda musí pokryť pešiaka C4, teraz strelec D6, neskôr nejaký postup C5. No, toto je hrateľná pozícia za čierneho. C6 je možná trošku až príliš zdržanlivé. No, prišiel strelec D3, aj tak teda strelec D6, rošáda. No a tu Botvinnik píše, že tu už bol pripravený vlastne po výmene na C4, už bielý bude brať pešiakom, obsadí to centrum a po E5 sa stiahne jazdcom na E2. Ten jazdec smeruje ďalej do hry cez G3, potom mierí na pole F5. Tu bielý má priestorovú prevahu a stojí o niečo lepšie asi. Ale tak logickejšie je to, čo zahral Novotelno, jazdec BD7 pokračuje vo vývine a nemení charakter pozície. No, a teraz ten jazdec na F4 je taký trošku jak pes na oko vlastne. Musí stále bielý rátať s tým, že čierny by ho mohol zobrať niekedy. Tak Botvinnik sa ho zbavil, zahral jazdec H5. No, tým aj dostane možnosť vlastne nejakej expanzie na kráľovskom krídle. No a čierny reagoval, dobre zareagoval. Prešiel do takej pozície holandského typu. Pozícia typu kamennej steny. Proste postavil takú kamennú stenu z tých pešiakov na bielých poliach. Jazdec F6 dáma H4 je o niečo slabšie. Tu má bielý takú iniciatívu, má príjemnú pozíciu. No, po F5 tie možnosti bielého, možnosti aktívnej hry sú predsa trošku viacej obmedzené. Pretože uvidíme, že presadiť postup E4 vôbec nebude ľahké. No, E4 je želateľný plán, nejako, ale tie čierne figury sú dostatočne aktívne, aby čierny teda mal protihru, aj keby sa bielemu podarilo dostať sa k E4. No však uvidíte v ďalšom priebehu partie. To E4 nakoniec bielý presadí, ale najmä to bude s pomocou súpera. No, prišlo dáma E2, a teraz veža C8. To nie je nesporný ťah. No, nie je jasné, či tá väža tu je až natoľko užitočná. Mne sa zdá napríklad logickejšie jazdec F6. No, v tých pozíciách kamennej steny je dôležitá kontrola pola E5, ale tu bielý ju tu nemá. Nekontroluje pole E5 dostatočne a čierny si môže dovoliť zahrať jazdec F6. A naopak teda ten jazdec za istých okolností môže výhodne skočiť na E4. Dobre, tomu vie bielý zamedzi, zahráme F3, dáma C7. Teraz sme napadli, sme pešiaka, na to pozor. G3, veža AE8. No a čierny sám niekedy môže presadiť postup E5. No v partii teda rozmiestnil tie veže inak. No prišlo veža C8, aj tak bielý zahral F3. A nedvojzmyselne smeruje k tomu E4. No ale napríklad čierny teraz zahral zvláštny ťah, Botvinnik ho kritizoval, podľa mňa nie je možno až taký špatný, ale OK. Strelec B7 pôsobí logickejšie. No, ten strelec na A6 vlastne nič moc nerobí a takto sa teda vracia do hry a čierny mu chce prípadne aj otvoriť diagonálu a presadiť v ďalšom priebehu postup C5. No a keď bielý zahrá E4, to je v tejto chvíli predčasné, po výmene príde dáma H4 s rozvom matu. No, hrozí strelec H2 s matom. No a bielý, no H3 je veľké oslabenie, no a G3, E5 nemôže bielý hrať, ako na E5 príde dáma bere D4 so šachom. No, G3, čierny obetuje figuru.
No a tu má pri najmenšom remízu, no ale bielý už, čierny už nechce remizovať, no tak dá ešte jeden šach, zahrá veža F6. Proste tuto spustí útok, ktorý bielý neodrazí. No. A keby sa stalo H3, tak čierny teda bude trpezlivý, zahrá veža CE8, no. A pripravuje nejaké to E5, pripravuje samootvorenie hry. Toto je tiež nie veľmi príjemné za bieleho. Proste tie čierne polia sú teraz slabé a bielý nemá nejaké akože lepšie umiestnené figury a že by mal nejaký náskok vo vývine, lepšiu pôsobnosť figur. Práve naopak, tu, ak niekto stojí lepšie, tak je to čierny. No. Stres B7 sa nestalo. Stalo sa dáma H4, no tak tú hrozbu teraz hladko odrazí bielý ťahom G3. No teraz, pravda, nemôžno obetovať na G3, lebo nevisí ten strelec na D3. Bielý jednoducho predstaví dámu. No, prišlo dáma H3. No ale keď zahra teraz teda bielý E4, tak teraz to znovu vychádza. Strelec krát G3, dáma bere G3, král H1, dáma G2 nejde, lebo visí strelec. No a na král H1 môže dať čierny väčší šach, ale údajne dokonca po nejakej výmene na C4 dokonca môže hrať aj na výhru. No, tu čierny nič neriskuje a bielý riskuje veľmi silno. Tak botviník miesto E4, však naša téma je nenáhliť sa. No, tak miesto E4 proste pokojne zosiluje pozíciu veža AD1. Na čierny sa trošku poponáhľal. Čierny teda vyriešil to napätie v centre, ale to dáva bielemu do rúk pešiakovú prevahu v centre. To nemuselo byť, ako silnejšie je veža E8. Čierny sa pripravuje, teraz už ten strelec na D3 je pokrytý, čiže obete na G3 nebudú vychádzať, ale pripravuje sa na E4, na E4 by prišlo E5. Zrazu vznikne veľké napätie v centre. No a tu vôbec nie je jasné, že či sú tak dobre umiestnené tie biele figúry. Asi ani veľmi nie. Ako tu na čierny má pri najmenšom dobre protišance a skôr si myslím, že môže bojovať o výhodu. Čiže to E4 by si vyžadovalo ešte ďalšiu prípravu. V tomto prípade. No, dobre, vrátime sa k tomu, čo sa stalo v partii. No, teraz nebral botviník strelcom. A prepačte, vlastne zobral strelcom teda, tak nechce proste riešiť asi nejaké problémy, čo by mohli vzniknúť s obranou pešiaka C4. No a obsadil to centrum, aj zjednodušil pozíciu. Teraz sa veža presunula konečne na E-stĺpec. No a čierny, znovu je tu ten istý motív, na E4 je pripravený hrať E5. No, deberie E5, nezískava materiál, pretože čierny dá medzišach, jazdec krát E5. Tu stojí čierny skvele. Tu má prevahu čierny, jeho figury vyskočili jak čertík z krabičky, no a bielý má vážne problémy. No ale botviník to zahral inak. Tak sa pauznite si na chvíľku video a povedzte mi, akým spôsobom sa bielý predsa len dostane k tomu postupu E4, bez toho, aby dal čiernemu tú možnosť protihry v centre. No mali ste teda možnosť porozmýšľať. Bielý zahral F4. Pešiaci, tých často využívame na profilaktiku, tu nám bielý zosiluje svoju kontrolu nad polom E5 a postupu E4 už nemožno dobre zabrániť. No, čierny zahral jazdec F6, no a botvink neváhal a pokračoval E4. No. Tu spravil čierny podľa mňa pozičnú chybu. Jazdec G4 dopustí ďalší postup E-pešiaka, je niečo, čomu sa čierny mal rozhodne vyhnúť. Mal zjednodušiť pozíciu, mal vymeniť na E4. Teraz bielý stojí lepšie, lebo tí čierni pešiaci sú citliví. Aj E6, aj C6, budú si vyžadovať obranu, ale pozícia je zjednodušená, čierny nie je bez protišanci. No. Partii sa miesto toho stalo jazdec G4, No ale tuto čierny, nezapojí sa ten čierny strelec do hry cez C5, no prišlo E5. Bielý má krásne veľké centrum, veža D3, veža C8, no a teraz zahral botviník dáma G2. Aktivita čierneho proste je spojená najmä s tou pozíciou dámy.
tá viaže bielu dámu k obrane bodu H2, no tak má zmysel tie dámy vymeniť a proste hrať pozíciu, kde biely má priestorovú prevahu a kontrolu centra a aj vôbec nezmenšuje jeho výhodu to, že zmiznú dámy zo šachovnice. Novotelnou nesúhlasil s výmenou dám, tak ustúpil dámov. Možno predsa len si mal uvedomiť to, že už tu je brániacou sa stranou. Tu už vlastne tie pozostatky aktivity čierneho na kráľovskom krídle končia a mal meniť tie dámy v záujme takom, že zjednodušené pozície sa jednoduchšie bránia. No. On zahral dáma H5, prišlo H3, jazdec H6 a teraz strela C1. Tak to je typický botvinník, ako on akože železnou rukou proste cíti, že čierny jediná protihra, čo má, je G5 a práve proti G5 je zameraný ten ťah botvinníka, že vystúži, vlastne kontroluje aj ten bod G5, zosilnená kontrola bodu G5, ale aj vystúži bod F4. No, prišlo G5, no tak teraz možno uvažovať aj o pokračovaní D5. Ten prielom v centre je jednou z možností, jeden z plánov bieleho. V partii ničomu takému nedošlo. Aj až oveľa, oveľa neskôr, približne o skoro celý jeden život, o celú jednu partiu, neskôr v 79. ťahu biely zahral D5. No, tu máme 27. ťah. No. Tu má biely výhodu tiež. Ako D5 je taký agresívnejší ťah, núka sa. No, botvinník teda zobral na G5, vymenil tých strelcov a zahral jazdec E2. No a pole F4 mieni využiť sám vo vlastný prospech. No, tak ten čierny jazdec nemôže väčšine ostať na tom H6, tak prišlo jazdec F7, koň F4, dáma H6. Aj čierny chce aktivizovať jazdca. Chce ho previesť na E4. No problém je však ten, že na tom E4 nestojí ten jazdec dostatočne pevne. Nemôže ho síce vyhnať bielý pešiak, ale možno podkopať jeho pozíciu prielomom G4. Tak prišlo dáma E2, jazdec G5, král H2. To je dobrý, užitočný ťah. Nielen teda kryje pešiaka H3, ale aj vlastne pripravuje otvorenie toho G-stopca. Čiže ako tu už môže sa bielý rýchlejšie presunúť vežou na G-čko. No, a na jazdec E4 botvinník aj plánoval G4. Tu na G4 brať nemožno, lebo ten jazdec visí, keď sa ten jazdec inak chce bielý brať na F5, a tým by uvoľnil pešiakov v centre, mal by dvoch spojených voľných pešiakov v centre. Keď sa ten jazdec stiahne, tak bielý jazdec pokračuje v ceste, smer F6. No, tu má bielý obrovskú pozičnú prevahu. Tak Novotelnou ani nešiel na výlet tým jazdcom, a zahral veža FT8. No. A tu botvinník v svojich poznámkach zdôrazňuje, že vlastne sa snažil akúkoľvek protihru čierneho zamedziť a preto pristúpil k výmene dám. Zahral dáma H5. No. Čiže znovu nenáhli sa, zosiluje pozíciu a chce si pomôcť aj výmenami. V tomto prípade však si myslím, že G4 je silné jednoducho. Už to nevyžaduje nejakú ďalšiu prípravu, po FG4 sa otvorí ten G-stĺpec, na ňo sa nasťahuje veľmi rýchlo všetky ťažké figúry bieleho, bude mať biely silný útok. Čiže ten princíp, neponáhľajte sa, ten nie je univerzálny. No, v tomto prípade teda akcia začatá ťahom G4 má všetky predpoklady na úspech. No, po dáma H5 si bielý udrží pozičnú prevahu, ale tá partia, však ja som spomínal, teda, že bude trvať skoro 90 ťahov. No prišlo dáma krát H5, to je vynútené. Černý si nemôže dovoliť ustúpiť dámov, lebo príde H4. No a po ústupe jazdca padá pešiak, kľúčový pešiak E6. No, tak došlo k výmene dám. No a znovu teda ten jazdec na E4 sa neudrží, no, tak sa stiahol sa na F7. A je to spojené s hrozbou brania na E5. No, tak bielý sa pokryl veža E1. Král F8. No a teraz G4. No.
to vlastne vynucuje výmenu na G4, no a čierny teda definitívne stráca tú šancu nejak sa opevniť tým jazdcom na tom poli E4. No a otvára to F5. Teraz vlastne ďalšie úsilie bieleho alebo nejaké aktívne možnosti bieleho sú spojené aj s hrou po F stopci. Král E7, král G3. Tak Novotelnova nebavilo stále striehnuť na to, že či sa nepodarí náhodou bielemu, povedzme, sa vráti jazdec na F4, na F6 a biely môže pripravovať aj ten prielom v centre D5. No. Tak sa hral B5. Tým vlastne nutí bieleho k nejakému vyjadreniu, no ale problém, nevýhoda je ten, že teraz po C5 tá priestorová preváha bieleho ostáva a ten pešiak C6 ten je permanentne slabý. Sa síce zbavil teda nutnosti neustále striehnuť na ten prielom, ale tuto černý naozaj stále ostáva v pasivite. Prišlo A5, král F4, veža G8. Dobre, teraz išiel jazdec na F6, veža G7, no a teraz tá veža, ktorá musela kryť toho D4 pešiaka, teraz má voľné ruky. No, tak ide hrať inde. Zatiaľ teda ostáva, jedna veža ostáva, ale ako nemusí ho kryť obidvoma vežami. Veža H1, H6. No. Teraz bielý trošku zmenil charakter pozície. No. Tá pozícia čierneho pri tej priestorovej preváhe súpera sa drží najmä vďaka tomu, že má zatiaľ uzavretý charakter. No tak bielý sa pokúša otvoriť pozíciu, zahral A4. No, to vyzerá, že však to je zvláštny ťah dávať čiernemu krytého, však čierny to zavre, dá mu krytého voľného pešiaka. No ale teraz pre jazdca sa otvoria dobré polia. B3, C4, odkiaľ útočí na pešiaka A5, z C4 aj hrozí vniknúť na D6. No, čiže a čierny nezískaš žiadne nejaké aktívne, teraz nemám vlastne reálne šance na protihru na tom dámskom krídle. Tá by mohla prísť jedine, keby bielý nejak úplne ignoroval toho bpšiaka a ten bpšiak by dostal možnosť postúpiť ďalej. No ale k tomu nikdy nedojde. No, postup B3, napríklad prišlo veža D2, no teraz postup B3 vedie len k strate toho bpšiaka. Tak ďalej, čierny nemôže nič podniknúť a potvinník proste hľadá vhodnejšie pozície pre svoje figury. No, tak v prvej inštancii sa sústredil na ten F-stĺpec. Tiež to neurobil priamo čiaro, tu čas nehrá až takú úlohu, tak manévruje. Teraz už vytvoril priamo hrozbu jazdec G8. Ďalším veža krát F7. Čiže čierny proti tomu niečo musí urobiť, no tak ako nemôže hrať veža F8, po jazdec H7 hneď stráca materiál, a nie je riešením ani veža G7, lebo na to príde jazdec H5. Veža H7, veža F6. A ten jazdec sa potom vráti na F4. No, bude vysieť pešia G6, bude hroziť jazdec G6, šach a tak. No. Tak ten jazdec neudrží toho jazdca na F7, tak prišiel jazdec D8. Veža F4. Kryje pešiaka G4, no a uvoľňuje tým ruky jazdcovi. Ten jazdec teda bude môcť odísť a tým sa vlastne otvorí ten F-stĺpec. Ešte bielý išiel na háčko a teraz jazdec E4. G8, král F3. Tak pešiak G4 je spoľahlivo pokrytý. A botvinník ďalej manévruje. G7, jazdec D2. G8, jazdec B3. No, teraz vidíme, že bielý teda použije to pole B3, z toho nemožno, tam to je dobre blokádové pole, z toho jazdca vyhnať nemožno odtiaľ a čierny je nútený pasívne kryť toho A5 pešiaka. No, prišlo král G3, veš G7, veš H2. Botvin tu len manévruje, toto je 56. ťah, vtedy sa partie prerušovali, čiže on nechce podniknúť nič závažné a záväzné pred ďalším prerušením. To už bude druhé prerušenie partie. No. Ako, snaží sa teraz v tejto chvíli uvažovať takým spôsobom, že čo bude najvhodnejšie pole pre toho svojho jazdca a vie, že tie patria na F-stĺpec. No, ale zatiaľ aj maskuje svoje úmysly. Tak trochu.
Dobre, ten jazdec prechádza znovu na nejaké iné pole, tým uvoľňuje teda síce ruky aj čiernemu jazdcovi, no ale po jazdec C4 jazdec čierneho sa musí aj tak vrátiť na B7. Šo vieš a H3, vieš G7, jazdec E3. Našiel biely pole pre jazdca, bude kryť G4 a veže sa presunú na F-stopec. No, a snahou bieleho bude vynútiť výmenu veží. Vynútiť výmenu jedného páru veží a potom aj druhého páru veží a nakoniec prejsť do jazdcovej koncovky, ktorá, keď to správne si rozvrhne tempa, tak dokáže postaviť čierneho do cugcvangu. No, tak ešte nejakú tú chvíľu bude ten plán trvať, tak uvidíte jeho, nakoniec ho uvidíte v plnú realizáciu toho plánu v partii. Veža H7, bielý veža H2, jazdec D8, kráľ E4. No dobre, ideme na ten F-stupec. No. A pokiaľ teda čierny zahrá nejaké veža G7, tak už príde veža F2, hrozí preniknúť vežou. Môžem ísť na F6, môžem ísť na F8, môžem aj na F6 prenikať, čiže dosiahnem tú výmenu veží. Čierny sám v tejto chvíli dokonca ani veže meniť nemôže, pretože že už teraz nestihne pokryť toho A5 pešiaka. Ten jazdec sa príliš vzdialil od pola B7, no a tu čierny stratí pešiaka a hneď teda po jazdec krát A5 aj bude vysieť ten pešiak C6. No, čiže tu čierny, toto je prehraté za čierneho. No tak prišlo veža aj F7 okamžite. Jazdec C4, veže F4, kráľ F4, jazdec B7. OK, čierny sa pokryl. No a bielý zase nenáhlivo. No, prechod do jazdcovej koncovky je plán, ale zatiaľ teda počká ešte na ďalšie prerušenie. Jazdec B3, jazdec B7, veža F2, kráľ G7 a teraz došlo kráľ H4. No, čierny zahral kráľ H7. Tu ešte Botvinnik napísal, že tu ešte nie je čas na ten prielom, na výmenu tých veží a na prechod do jazdcovky. Nie je to celkom pravda. No teraz skutočne, keď zahrá bielý G5, HG5, král G5, král G7, túto pozíciu chce bielý dosiahnuť tak, aby bol na ťahu čierny, aby bol na ťahu super a aby musel urobiť nejaký ústupok. No, ale má bielý ešte ten prielom druhý, na ktorý sme už aj dávno zabudli a ktorý som spomínal niekedy ešte pred 30. ťahom, no tu možno hrať D5. No. Tuto D5 pomerne spoľahlivo vyhráva, pretože na jazdec D8, E7, jazdec E6, no bielý si nemusí postaviť dámu, môže si postaviť jazdca. No. Bielý má figuru navyše. Vidlička na G7 tu nefunguje a bielý má jazdca viac. Tak král G7. Ideme chytať toho pešiaka, no ale teraz ten G pešiak rozhodne partiu. No, nakoniec tento motív uvidíme aj v partii, trochu inom prevedení. Ano. Ale Botvinnik teda vie, že sa nemusí v tejto pozícii, naozaj sa nemusí nikam ponáhľať, pretože ten plán dokáže pripraviť. No, teraz sa ešte vrátil, ešte išiel jazdcom na D2, no a teraz teda čierny, keď pôjde kráľom na G7, jazdec E4, jazdec D8, král H5, teraz idem cez pole D6. No a tu je zle. Tu nám sa podarilo bielemu vniknúť do pozície a či teda zahrá jazdec D8, jazdec E8, veža F8, teraz hrozí jazdec F6 so ziskom figúry. Král G6 príde, jazdec F6, no toto je beznádejná pozícia. Ten jazdec čierneho je vlastne chytený, nemôže ísť na F7, lebo veža G8 je priamo mat. No a pokiaľ ide na B7, tak ho môžem chytiť aj ťahom veža B8. No. Čierny ho ešte obetuje, pravda. Ešte jednoduchšie je možná zahrať jazdec E4. A bielý zoberie aj vežu a nakoniec aj toho chyteného jazdca. No, tu čierny teda. A ten B pešiak, čo má čierny voľného, no tak toho bielý vždycky dokáže chytiť vežou. No, na B3 príde veža B8. Tak toto je jazdec D8, tak po jazdec, a keď čierny teda zaženie toho bielého kráľa najprv, no tak aj tu preniknem vežou na F6. Veža G6 je zase jazdec E8, král H7, veža F8 je zase podobný motív, rovnaký manéver a ten prienik vlastne tej veže a jazdca rozhodne partiu. No tak veža G8 sa stalo. No. A tu už Botvinnik vymenil tie veže. A prišlo král H5,
No a teraz teda po ťahu jazdcom príde jazdec B3, jazdec B7, G5. No a tu dosiahneme tú pozíciu, čo som spomínal, ale na ťahu je čierny a musí buď odovzdať A5 pešiaka, alebo po ťahu kráľom proste pustiť bieleho kráľa ďalej. No a ten bielý kráľ postupne zatlačí toho čierneho kráľa, až teda vyzbiera tých pešiakov. Jazdcové koncovky sa najviac podobajú na pešiakové koncovky. No. Tu napravda pešiaková koncovka by mal čierny voľného pešiaka na B4, tá by nebola dobrá pre bieleho, no ale ten jazdec ako spolahlivo blokuje vlastne toho B4 pešiaka a zároveň viaže toho čierneho jazdca k B7, tak ako keby sme hrali pešcovku v tejto chvíli. No. A v pešcovke bielý tým, že teda získal tú opozíciu toho čierneho kráľa, odtlačí a vyhraje. Tak už jazdec D8 sa nestalo, už nenašiel teda ten novoteľnosť zo zúfalstva, nenašiel nič iné, obetoval pešiaka, no ale to Botvinník ochotne zobral. No, prišiel král H7, no a teraz prišiel ten prielom D5. Tuto už neváhal a použil toho E5-šiaka na odlákanie čierneho kráľa. Král H6, král E7, G5, jazdec D8, G6, jazdec E6. No. Jazdec na veľa nejak sa mu podarilo pomôcť s tým G5-šiakom. Dobre, no G7, král F7, tam ešte čierny hraje. No ale ten pešiak A5, ten stále je na šachovnici a bielý ho môže vziať. A teraz visí ešte aj C6 pešiak. No, nejde jazdec krát C5, lebo po G7 prejde pešiak do dámy. Toto si nemôže čierny dovoliť. Tak prišlo D4. No ale to už bol vlastne predposledný ťah v partii. No, Botvinník zobral na C6 a po král D7 sa vrátil teda jazdcom do hry. No, zastavuje D pešiaka. No a ďalší aj kontroluje pole F7. Vlastne ďalší ťah bieleho bude G7 a čierny už bude musieť dať toho jazdca za toho G5-šiaka, no bielemu ostane jazdec navyše, ešte aj dvaja voľní pešiaci. No, čiže teraz teda, mohol aj skôr, ale teraz nakoniec sa novoteľnou vzdal. No, partia trvala 87 ťahov, teda Botvinník si dával náčas, ale v tej fáze, kde už mal teda tú výraznú pozičnú prevahu, jak sa mu podarilo presadiť to E4, E5, tak už veľmi nedal nejakú reálnu šancu súperovi. No, mohol možná v tej strednej hre to zakončiť niekde okolo 33. ťahu, som spomínal tú možnosť, že mohol zahrať G4, nemusel sa snažiť o výmenu dám, ale jeho metóda mu tiež pomerne spoľahlivo priniesla bod, aj keď teda to trvalo podstatne dlhšie. No. Tak náš ďalší príklad, už avizujem, bude znovu od majstra sveta, a tentokrát to bude od Bobbyho Fischera. Mám pocit, že ešte sme nemali Fischerovú partiu v tých našich klipoch. Fischer bol skvelý pozičný šachista tiež. Ako a priniesol aj taký, povedzme, na rozdiel od Petrosiana, hral taký konkrétnejší, agresívnejší šach. Proste posunul ten šach iným smerom, aj na vyššej úrovni bola u neho, povedzme, tá príprava v otvoreniach, analýzy otvorení. No, je škoda, že v podstate po zisku titulu majstra sveta nepokračoval ďalej svojej kariére. No, ukážeme si také trošku netypické pre Fischera. Fischer mal rád strelcov a vedel s nimi narábať veľmi dobre, ako veľmi rád mal pozície, kde teda mal strelca proti jazdcovi, ale tá naša ukážka bude trošku v opačnom garde, kde teda ukáže silu jazdca proti strelcovi. No. A zvyšok už potom na budúce. Teším sa na vás.